Ahojte, volám sa Ivan Šulek, som z jaskyňarského klubu Demenovská dolina a dnes vás prevediem tým, ako sa fotí v jaskyni. Jaskyňa je špecifické prostredie tým, že je tam špina, vlhko, blato, je tam ťažký transport, takže technika musí byť uložená ideálne vodotesne a ideálne v nejakých kufríkoch z pevného plastu, aby sa nepoškodila. Ja používam v podstate kufríky Pelicase, priplatí si za to človek, ale keď si to zobere kufrík za 90 € pri drahej technike, nehrá absolútne žiadnu rolu. Ďalej je jaskyňa špecifická tým, že je tu úplná tma. To znamená, že človek z prvoti nevidí, čo fotí a vidí to v podstate len z pohľadu toho, ako si to nasvieti. Preto je výhodné, keď sa ide fotiť do jaskyne, aj o počet ľudí okolo 3 až 4, čiže jeden ten fotograf, traja alebo dvaja nejakí tí osvetľovači a jeden ten manekín. Pričom tí osvetľovači sú výhoda v tom, že on sa dokáže hýbať s tým bleskom, dokážem si ho nastaviť, ako ja potrebujem a nemusím stále odbiehať od toho foťáku. Blesky sú odpalované väčšinou na diaľku cez rádio. Ja používam blesky Yongnuo s riadiacou jednotkou, kde viem meniť v podstate aj výkon jednotlivých bleskov. Blesky tretích strán, tam používam odpalovacie pätky od Yongnua, tam síce neviem meniť výkon, ale tieto blesky mám buď ja blízko pri sebe, kde si viem ja meniť, alebo už priamo, keď mi to drží ten osvetľovač, tak ten vie meniť ten výkon na tom blesku. Výhoda toho blesku je to, že viem fotiť z ruky, nakoľko fotím pri časoch 1/200 na 1/150 sekundy, takže nemusím riešiť nejaký statív alebo niečo podobné. A taktiež blesky majú všetky rovnakú farbu svetla, takže toto tiež odpadá rôzne farby svetla, rôzne odtiene a podobne. Pri fotení vecí, ktoré chcem zachytiť v pohybe, ako napríklad tečúcu vodu alebo kvapkajúcu vodu alebo nejaký vodopád, tam je výhodné používať svetla. Ja používam obyčajné videosvetlá, kompaktné 100-ledkové svetlá. Je to z toho dôvodu, lebo dosahujú vysokú svietivosť a taktiež majú v podstate rovnakú farbu, takže nemusím riešiť pri postprocese edit rôznych svetiel v rámci záberu, ale všetky sú rovnaké. Kdežto keby to nasvietím čelovkami, každý výrobca používa iné ledky a každá ledka má kúsok iný odtieň, kúsok inú teplotu farieb. Takže tu stabilizovaný snímač alebo teda statív veľmi pomôže. Pretože tu fotím pri časoch 1/13 na 1/10 koľko razy až pol sekundy. Pri fotení v jaskyni sa však môžeme stretnúť aj s tým, že nemáme pri sebe svetlá, nemáme pri sebe blesky a teda sme odkazaní fotiť len tým, že máme pri sebe čelovky. Vtedy je veľká výhoda mať foťák, ktorý dobre zvláda vysoké hodnoty ISO, ako napríklad aj testovaná Canon EOS R6, pretože tento foťák bez problémov zvláda 10 000, 12 000 ISO, čo niekedy bolo nepredstaviteľné a to nám umožní to, že môže mať jednak vyšší expozičný čas, takže fotky nie sú rozmazané a spolu teda so stabilizovaným čipom je to úplná paráda. A teda v jaskyni sa väčšinou potýkame s nedostatkom svetla ako s prebytkom svetla, takže foťák, ktorý veľmi dobre zvláda vysoké hodnoty ISO, je podľa môjho názoru základ. Lebo už som sa niekoľko razy stretol s tým, že počas akcie som mal pri sebe len foťák, blesky boli možno vybité, alebo nedalo sa úplne, boli to nejaké plazívky, alebo nejaké miesta, kde som si blesky nezobral. A tu mi práve prišlo vhod to, že foťák dokáže a zvládne aj vyššie hodnoty ISO a v podstate fotky sú nasvietené len na čelovkách. To, že je s tým viac roboty v edite, že musím tie svetlá jednotlivé, to už je úplné minimum. Nakoniec by som ešte možno povedal zo pár takých tipov, ako nasvietiť jaskyňu. V prvom rade sa treba vyvarovať priamému svetlu z foťáku. Ideálne je nasvietiť manekína alebo objekt zo strán a mať nejaké protisvetlo, aby to zvýraznilo buď výzdobu alebo teda toho manekína. Vyvarovať sa priamému svetlu teda z úrovne foťáku. Ďalej je dobré si všímať nejaké kontúry alebo niečo. Ideálne, keď je v jaskyni vlhko, tak vieme pekne zachytiť taký opar za človekom. Ale o fotení v jaskyni by sa dalo rozprávať celé hodiny.
Čomu sa však chcem ešte venovať na záver videa, je foťák, ktorý som testoval, Canon EOS R6. Za ten čas, čo som ho mal, nemal som ho dlho, ale fotil som s ním v podstate jeden nočný beh, čo sú asi úplne najlepšie svetelné podmienky, kedy ľudia bežia v šere pri pouličnom osvetlení a ešte k tomu je aj zamračené. A testoval som ho na zopár akciách v jaskyni. Čo som si všimol za tú dobu, čo som ho používal, je perfektný hľadáčik, ktorý sa blíži kvalitatívne k tým optickým. Dual slot na SD karty, čo pri expedícii alebo dlhších výpravách, kde chceme aj natáčať video, veľmi pomôže. Zadný ovládací panel, ktorý je veľmi podobný profesionálnym zrkadlovkám od Canonu. Veľmi dobre fungujúci adaptér na EF sklá, ktorý bez problémov prenáša informácie a foťák dokáže ostriť aj vo veľmi zlých svetelných podmienkach. Taktiež na to, že to je bezrkadlovka, ma prekvapila veľkosť a teda veľmi dobrý grip. Veľmi dobré sú vrchné voliče, kde nájdeme aj samostatný volič pre ISO, ktorý ja osobne veľmi schvaľujem. No a klasicky na boku foťáku nájdeme porty pre mikrofón a HDMI. A pre mňa ako outdoorového fotografa je najlepšia vychytávka lamely na senzore, keďže objektívy mením pomerne často, keď fotím nejaký šport, ale aj v jaskyni, keď potrebujem meniť objektív. Je to perfektné, nedostane sa vám špina na snímač. No a v polovici augusta sa s týmto foťákom chystám na expedíciu do jednej z najhlbších jaskyn Slovenska. Ak ťa zaujíma, ako si foťák poradí s tak náročnými podmienkami, alebo ako taká expedícia vyzerá, nezabudni sledovať kanál AQT. Čau.